Dámy a páni, rozhodol som sa, že vám ponúknem možnosť sa stretnúť k udalosti, ktorá je v našom rezorte, ale vôbec myslím v diplomatickej praxi výnimočná, ojedinelá. Pozval som vás aj preto, aby som vás informoval o svojom aktuálnom rozhodnutí, lebo o vývoji ste informovaní od samého začiatku prostredníctvom tlačovej a informačnej služby nášho rezortu. Ja to len veľmi stručne zhrniem a pripomeniem, že v pondelok 7. novembra ráno nás náš zastupiteľský úrad Addis Abebe informoval, že veľvyslanec Slovenskej republiky v Etiópii Milan Dubček nespal dve noci na rezidencii. V zápätí sme sa dozvedeli, že pán veľvyslanec bol zadržaný a následne prevezený do vyšetrovacej väzby. V zápätí samozrejme sme začali podnikať intenzívne diplomatické kroky, vyvinuli sme diplomatické úsilie aj dvojstranne prostredníctvom našej charge d'affaires v Addis Abebe, aj prostredníctvom ministerstva zahraničných vecí, bilaterálne aj v spolupráci najmä s Polskou republikou, ktorá je, ako viete, prezidentskou krajinou Európskej únie a aj s delegatúrou Európskej únie v Etiópii. Výsledkom tohoto úsilia bolo, že pán veľvyslanec Dubček bol prepustený v pondelok večer okolo 4:30 nášho stredoeurópskeho času. Myslím, že ste boli informovaní, že som sa poďakoval všetkým relevantným inštitúciám, svojmu kolegovi Šikorskému, vysokej predstaviteľke zahraničnej služby Európskej únie, pani Ashtonovej. Podnikli sme samozrejme aj ďalšie potrebné kroky, ktoré si táto výnimočná situácia vyžadovala. Tri dni sme sa rozhodli počkať na oficiálne stanovisko etiópskej strany, pretože pochopiteľne jedným z tých krokov, ktoré som vykonal a o ktorých ste boli informovaní, bola aj príslušná protestná nota ministerstva zahraničných vecí, ktorou sme žiadali nielen ospravedlnenie, ale aj vysvetlenie tohoto bezprecedentného kroku, ktorý, ako veľmi dobre viete, je porušením viedenského dohovoru, ktorý stanovuje opatrenie, ako sa krajiny voči diplomatom majú správať. Keďže 3 dní sme čakali na oficiálne stanovisko etiópskej strany a sme ho doposiaľ nedostali, rozhodol som sa povolať veľvyslanca Dubčeka na konzultácie do Bratislavy. Zostane v Bratislave dovtedy, pokiaľ Etiópia neurobí to, čo sa od nej očakáva. Čo od nej očakáva, viedenský dohovor a aj normálna diplomatická prax. Diplomatické medzinárodné štandardy, na ktorých dodržiavaní sa zaviazala aj Etiópia. Pochopiteľne ide o to, aby sa Etiópia za svoj krok ospravedlnila a poskytla náležité garancie, že nič také sa nikdy nebude opakovať. Nielen voči diplomatovi Slovenskej republiky, ale ani žiadnej ďalšej krajiny Európskej únie. Chcel by som teda zhrnúť túto nepríjemnú udalosť konštatovaním, že ide o bezprecedentné, ničím neodôvodnené konanie etiópskych orgánov voči nášmu občanovi, voči nášmu diplomatovi, voči nášmu veľvyslancovi, ktoré je v príkrom rozpore s medzinárodným právom. Toto konanie vyvolalo veľké znepokojenie nielen v diplomatickej komunite v Addis Abebe, ale pochopiteľne aj v Bruseli a medzi členskými štátmi Európskej únie, ktoré nám vyjadrili plnú podporu a solidaritu. Prejavilo sa to aj včera, keď z našej iniciatívy sa v Addis Abebe uskutočnilo stretnutie vedúcich misií všetkých zastupiteľských úradov Európskej 27, čím samozrejme zvyšujeme diplomatický tlak na to, aby sa Etiópia správala tak, ako diplomatická štandardná prax a viedenský dohovor vyžaduje nielen od Etiópie, ale od každého členského štátu, ktorý sa viedenský dohovor rešpektovať zaviazal.